Prievoz si ako jedna z mála lokalít v Bratislave ponechal svoj charakter akoby dediny v meste. Práve o to, aby to tak aj zostalo s dôrazom na prepojenie komunity, sa snaží nováčik medzi ružinovskými poslancami Michal Sebíň. Komunitný život a územné plány zón sú jeho srdcovými témami. V ružinovskej komunálnej politike ste prvé volebné obdobie. Čo vás motivovalo vstúpiť do vôd komunálnej politiky? Na rozdiel od viacerých mojich kolegov, tak nie som pôvodne Ružinovčan ani Prievozčan. Vlastne sem do Prievozu som sa dostal v období, kedy som začal chodiť na strednú školu, takže pamätám si ešte ten starý Prievoz, keď tu nebol obchvat, keď nestali všetky bytovky na Mierovej. Potom cca pred 13 rokmi sme tu začali vlastne s manželkou žiť. A čo sa nám veľmi páčilo, tak v porovnaní vlastne s miestom, kde sme bývali predtým, tak nebola to taká anonymita. Žilo tu množstvo vlastne pôvodných obyvateľov Prievozu, či už prvej alebo druhej generácie. A veľmi rýchlo nás prijali akoby medzi seba. Takže videli sme, že tu stále funguje taký komunitný život tých pôvodných obyvateľov. No a ja som mal taký pocit, že bolo by dobre zachovať túto komunitu a takúto atmosféru. A založil som vlastne takú facebookovú stránku, že Prievoz dedina uprostred Bratislavy, ktorá sa veľmi rýchlo rozrástla, stala sa takým informačným zdrojom pre obyvateľov Prievozu. A popri tom, alebo v rovnakom období vzniklo aj občianske združenie Náš Prievoz, ktoré vlastne bojovalo proti výstavbe práve tu na Radničnom námestí, kde stojíme. No a potom, keď sa teda tú výstavbu podarilo zastaviť, tak sme sa spojili a začali sme sa venovať aj iným témam. Boli to témy ako územné plány zón, Prievoz, ktoré sa začali pripravovať, ochrana pamiatok v Prievoze, napríklad obecnej radnice. No a postupne som teda pochopil, že ak sa tomu chce človek venovať ozaj naplno, tak je potrebné sa posunúť ďalej a vstúpiť do komunálnej politiky. Takže to bol asi taký motív, asi ako je to u mnohých, nazvime to tak v úvodzovkách, že aktivistov, ktorí začnú robiť na takejto občianskej úrovni a postupne sa vlastne posunú až do toho komunálu. Teraz už máte 2 roky takmer za sebou. Dá sa povedať, že ste v polčase volebného obdobia. Čo sa podľa vás podarilo dosiahnuť a čo naopak ešte nie? No, čo ja teda veľmi oceňujem a som rád, že sa podarilo, tak podarili sa rozbehnúť alebo teda pokračujú práce na obnove obecnej radnice v Prievoze. Obnova je teda ešte silné slovo, lebo momentálne sme vo fáze, kedy sa končilo vypracovanie projektovej dokumentácie na jeho obnovu. Ale ako som spomínal, bola to téma, ktorej som sa venoval už ako člen občianskeho združenia. V predchádzajúcom volebnom období sa vlastne radnica bola vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku. Následne vlastne začali práce na vypracovaní projektovej dokumentácie. Takže som veľmi rád, že sa toto podarilo, že sa to hýbe. Ďalšou takou témou, ktorou som sa zaoberal, alebo sme sa zaoberali už v rámci občianskeho združenia, boli tie územné plány zón Prievoz, Východ a Západ. Takže počas tých 2 rokov sa intenzívne pracuje aj na týchto územných plánoch. A aktuálne sme vlastne vo fáze, kedy sa vyhodnocujú pripomienky jednovariantného riešenia, takže takisto som veľmi rád, že sa táto téma hýbe ďalej. No a popri tom som riešil za tie 2 roky obrovské množstvo takých drobných podnetov od orezov stromov po chýbajúce osvetlenie, autovraky a tak ďalej. Takže tých podnetov od občanov je veľmi veľa a keď si to tak za tie 2 roky spočítam, tak asi už nejakým spôsobom je to aj vidno na tom verejnom priestore, že tie malé krôčiky, keď sa spočítajú, tak už urobia celkom akoby pozitívnu zmenu. A čo by ste ešte chceli stihnúť do roku 2026? Aká je taká vaša méta? To sa možno budem trošku opakovať, ale vrátim sa teda k 2 témam, to je radnica a územné plány zón. Určite by som chcel, aby tie nasledujúce 2 roky pokračovali ďalšie práce a už možno teda naozaj aj na tej reálnej obnove radnice, keďže projektová dokumentácia je hotová. Teším sa, že sa teda obnova radnice dostáva aj do ružinovského rozpočtu na rok 2025. Územné plány zón by takisto mali pokračovať. Budem rád, ak za tie 2 roky sa dostaneme aspoň tesne niekde pred ich schválenie. Takže to sú asi také 2 najdôležitejšie veci, ktoré by som bol rád, keby sa pohli dopredu. Určite veľkou témou je aj doprava v Prievoze, kde s oddelením dopravy sa snažíme komunikovať ako poslanci za Prievoz.
a robia sa tu vlastne také možno drobné zmeny, ktorých cieľom je hlavne obmedziť tranzitnú dopravu, ktorá tu bohužiaľ stále je pomerne intenzívna, takže to je tiež téma, ktorej sa venujem, aj teda sa budem v ďalšom období venovať. Keďže teraz skúsite zhodnotiť vaše pôsobenie v komunálnej politike, kam sa podľa vás Ružinov posunul za tieto 2 roky? Neviem, či by som to úplne zužoval len na tieto 2 roky. V zásade o tých mojich témach som už povedal, ktorým sa venujem v rámci prievozu, ale Ružinov ako taký sa určite posúva, ako hovorím, nielen teda posledné 2 roky, a mňa osobne teší, že popri tých povinných jazdách samosprávy, ktoré teda musí samospráva zabezpečovať, tak sa Ružinov venuje aj vzdelávaniu a kultúre, čo je v dnešnej dobe, a ukazuje sa, že čoraz je to dôležitejšia téma. Za všetko možno spomeniem knižnicu Ružinov, ktorá prešla v poslednom období nádhernou rekonštrukciou, či už je to centrála na Miletičovej alebo aj pobočka na Bachovej. A práve knižnica sa stáva takým komunitno-kultúrnym centrom, kde sa začínajú stretávať ľudia a konajú sa tam rôzne aktivity. Jedna z vecí, ktorá sa mne veľmi páči, je aj to, že sa vlastne vytvára priestor, kde môžu deti tráviť svoj voľný čas potom, ako odídu zo školy, hlavne teda druhostupniari, ktorí už nemajú družinu. A možno spomeniem ešte kultúrne podujatie Symfónia umenia, ktoré prináša špičkovú kultúru do Ružinova. A mňa osobne veľmi teší, že pravidelne sa vlastne v rámci tohto podujatia dejú koncerty aj v Čákyho záhrade, alebo respektíve v parku pri Čákyho kaštieli, ktorý bežne nie je dostupný. Takže počas tohto koncertu sa vlastne otvorí tento priestor a zároveň si vlastne človek môže vypočuť kvalitnú hudbu. Takže mám pocit, že na tom nie je úplne malom, ale v tom území Ružinova máme takmer všetko, od všetkého, čo potrebujeme, až po špičkové kultúrne vyžitie. Spomenuli ste tú komunitu, a komunita je v poslednom čase v Ružinove čoraz viacej v popredí. O prívoze ani nehovorím, lebo to je naozaj taký silný komunitný život už dlhé roky. Do akých komunitných aktivít sa napríklad vy najradšej zapájate? No, to ani neviem, že kde mám začať. Ja v prvom rade spoločne s kolegami z občianskeho združenia aj s kolegami poslancami takéto aktivity pravidelne organizujeme. A možno spomeniem, keď tu stojíme na tomto mieste, tak tu sa vlastne pravidelne koná podujatie Prievozské posusedenie, ktoré robíme počas roka. Je to stretnutie, kde vyložíme stoly, stoličky a susedia, ktorí idú okolo, sa tu zastavia a porozprávajú. Takisto na tomto mieste máme Prievozský advent pred Vianocami. V okolí vlastne prievozských pamiatok zase podujatie Deň otvorených pamiatok v Prievoze. Takže ja som veľmi rád, že je o to záujem a v podstate zatiaľ aj tá účasť každým rokom rastie. Ale samozrejme vidím, že Ružinov, nie je to len o prievoze, Ružinov žije komunitným životom. Koniec koncov veľmi príjemné podujatie robí Kultus Ahoj sused, ktoré myslím, že už funguje nejaký 2. alebo 3. rok a prechádza všetkými štvrťami Ružinova, dokonca aj, nazvime to, že takými tými odľahlejšími, kde sa dlho nič nedialo, ako je Vlčie hrdlo. Takže myslím si, že to komunitné vyžitie je tu veľké. A my sme to vlastne takéto komunitné podujatia začali organizovať aj preto, lebo myslíme si, že keď sa, a nielen myslíme, my to už aj vidíme reálne, že keď sa ľudia spoznajú, keď zmizne tá anonymita, tak potom ich viac zaujíma svoje okolie a zapájajú sa napríklad do spomínaného pripomienkovania územných plán zóny, do konaní, keď sa tu objavia nejaké investičné zámery a tak ďalej, že vieme sa ako komunita spojiť a vlastne rozprávať jedným hlasom obyvateľov Prievozu. Poďme teraz na chvíľku bokom od komunálnej politiky. Aký je Michal Sebin v súkromí? Čo vás tak charakterizuje? No, v prvom rade, keď tu stojíme a potom všetko, čo som povedal, tak asi poviem, že som prievozčan, lebo tu trávim naozaj veľa času. A či je to už s rodinou, ktorú keď hovoríme o súkromí, tak naozaj je na prvom mieste moja rodina. Takže trávim tu čas s rodinou na prechádzkach s obsami. A mám veľmi rád chodím behať, takže keď si idem zabehať, keď trénujem, tak takisto behám v uliciach Prievozu. Takže zároveň vlastne ten svoj obvod mám naozaj že obšlapaný každú jednu ulicu. A možno keď sme pri tom behu, tak mám rád také tie klasické mestské behy, ako je Devín Bratislava alebo Bratislavský maratón, kedy vlastne si človek pozrie alebo navníma to mesto z trošku inej perspektívy. Väčšinou tie ulice, ktoré sú plné aut a plné dopravy, tak sú vlastne patria len nám, bežcom, takže pri takýchto príležitostiach si naozaj môžem prejsť celé mesto a pozrieť sa na neho trošku inými očami. No a keď sa vrátim naspäť k rodine, tak pokiaľ máme trošku času, tak veľmi radi chodíme do Malých Karpát.
asi najobľúbenejším miestom je okolie Zochovej chaty, Modrá Piesok, takže keď sa dá, tak na pár dní tam zajdeme na niektorú chatu a vyvenčíme našich 2 psov. A ak by ste teraz mohli skúsiť zhrnúť Ružinov a aj Prievoz do 2 viet, aké by to boli? No, to je celkom ťažké, ale poviem k Prievozu asi to, že je to taký malý zázrak, že zostal zachovaný tak, ako ho teraz vidíme, lebo vlastne Prievozu hrozilo kedysi zbúranie a nahradenie sídliskom. A som teda rád, že to jeho jadro, a hlavne historické jadro, zostalo zachované. No a okolo toho jadra vlastne v priebehu nejakých posledných 80 rokov vznikol Ružinov, ktorý je perfektným miestom na život, takže asi to.